Citlivá téma obchodovania s ľuďmi je na Slovensku veľmi prítomná, aj keď častokrát takmer neviditeľná. Nútená práca a nútené poskytovanie sexuálnych služieb sú tiež častým účelom obchodovania s ľuďmi. Týka sa rovnako žien a dievčat, ako aj mužov a chlapcov. Obeťou obchodovania s ľuďmi sa môže stať každý. Aj jedno rozhodnutie nás môže priviesť do takejto situácie. Zoran je otcom rodiny, ktorý chce, aby jeho deti mohli ísť raz študovať na vysokú školu. V Srbsku sa hľadá práca veľmi ťažko. Zoran je naverbovaný agentúrou cez facebookový inzerát na prácu v stavebnom sklade na Slovensku. Agentúra mu sľúbila, že vybaví ubytovanie aj povolenie na pobyt na Slovensku. S agentúrou podpísal zmluvu v slovenčine. Slovensky rozumel len trochu, ale vysvetlili mu, čo je v zmluve napísané. Ak aj zmluvu človek má podpísanú, tak neraz vidíme v praxi to, že tá zmluva je neúplná alebo nedokonalá. Krátke zmluvy, napríklad na 1 až 4, chýbajú tam údaje kontaktné. Môže ísť o zmluvy, kde nie je dostatočne popísaná náplň práce. Takže je nejasné, čo by ten dotyčný vykonával, alebo nie je to úplne jednoznačne dané. Vydáme zmluvy, ktoré sú dvojazyčné, môžu obsahovať rozdiely v tých jednotlivých jazykových mutáciách, ale skôr častejšie ide o zmluvy, ktoré sú v slovenčine. Tým pádom cudzinec to môže podpisovať bez toho, aby zmluve poriadne rozumel. Máme informácie od klientov, že zmluvy sú nútení podpisovať pod akýmsi nátlakom časovým, to znamená, nemajú možnosť si poriadne zmluvu preštudovať, pozrieť, prípadne prekonzultovať. Podpíšu tým pádom dokument, ktorého obsah nie úplne poznajú. A to môže samozrejme potom mať negatívne následky. Pa u početku je bilo sve u redu, radio sam 10 sati dnevno. Bio sam srećan, mislio sam da ću zaraditi puno novca i da ću se brzo vratiti svojoj porodici. Međutim, posle 3 nedelje je došao umor i hteo sam da odmorim za vikend. Međutim, moj poslodavac ili ti šef je rekao da na to nemam prava i da na moje mjesto čeka još 10 ljudi, još 10 muškaraca. Tako da sam nastavio sa radom i radio ono što su mi rekli. V praxi neraz vydávame také situácie, že cudzinci pracujú na základe živnosti s tým, že nerozlišujú medzi podnikaním a medzi závislou prácou. Tým pádom nevedia, nerozumejú nevýhodám, rizikám podnikania, čo to obnáša. Nie sú si často vedomí svojich nárokov pracovnoprávnych, to znamená nejaké príplatky za prácu nadčas, za prácu v noci, cez sviatky, nakoľko dovolenky majú nárok, že majú nárok na nejakú stravu, odpočinok. Tým, že tieto informácie nemajú, tak sa toho nedožadujú. Posle mjesec dana čekao sam na isplatu, međutim na ruke sam dobio nekih 400 eura. Odmah sam išao za šefom da se žalim, međutim on me je odbio i rekao da je smeštaj skup i da ima neke troškove za neke dozvole o radu. Iako sam na početku ugovor potpisao, tom ugovoru nisam razumeo i nisam znao šta sam to potpisao. Tu sam 3 mjeseca, dobio sam iba 400 eura, to je 400 eura. Aj keď na inšpektorát práce veľmi často klientov referujeme, nakoľko je to ten kontrolný orgán, ktorý má kompetencie skontrolovať dodržiavanie pracovnoprávnych predpisov. Klienti majú veľký rešpekt a nedôveru voči inšpektorátu, nerozumejú jednoducho, aké má inšpektorát úlohy, čo presne robí, čo môže urobiť a veľmi často sa obávajú, že to bude mať negatívny vplyv na ich pobyt na Slovensku a tým pádom tento krok neurobia.
Kada posle 3 mjeseca je situacija ostala ista kao na početku i nisam dobio novac koji su mi obećali, odbio sam dalje da radim. Bio sam umoran, bio sam ljut, očajan. Međutim, agencija koja me je zaposlila rekla je da ako želim da odem, moram da platim 1000 eura. I onda nisam znao, bio sam očajan, nisam znao šta da radim. Ne znam. Pár dní na to do stavebnej firmy prišla kontrola z inšpektorátu práce v sprievode cudzineckej polície. Po kontrole papierov zistili, že Zoran sa na Slovensku nachádza bez oprávnenia na pobyt. Mnohí sa boja, sú neotvorení, nechcú veľmi hovoriť o svojej situácii, takže je to na tých pár minút, ktorých je inšpektor v kontakte, musí v podstate zbudiť dôveru v tom zamestnancu, v tej osobe, ktorú má na pracovisku, aby dokázal nejakým spôsobom získať z jeho strany informáciu. Inšpekcia práce má za úlohu vykonávať kontrolu, dozor nad dodržiavaním viacerých predpisov a tieto predpisy zahŕňajú pracovnoprávne záležitosti, kontrolu nelegálneho zamestnávania a kontroly v oblasti bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci. My prispievame a spolupracujeme v tomto s policajným zborom. Naše inšpekcie, pokiaľ obsahujú aj túto zložku, tú kontrolu nelegálneho zamestnávania, sú neohlásené. Pýtame sa na pracovné podmienky, aký je pracovný čas, aká je mzda. Zisťujeme okolnosti toho, ako oni sa dostali, keď ide hlavne o cudzincov k tejto práci. Zaujíma nás, kde bývajú, ako sa dopravujú do práce, či nie je obmedzená sloboda ich pohybu, tak takéto veci nás zaujímajú. Určite na Slovensku sú to cudzinci. Sú to ľudia z marginalizovaných menšín, komunít, ktorí možno ani nie sú tak až vzdelaní, ktorí sú ľahko manipulovateľní. Obeť nikdy nemôže byť potrestaná, pretože ona aj keby popri obchodovaní vykonávala aj nejakú činnosť, ktorá má nádych takého, že ide o nejaké trestnú činnosť alebo zakázanú, tak v podstate vždy je to ospravedlňované vo vzťahu k tej jej znevýhodnenej situácii, v ktorej sa nachádzala a v tom, že vlastne nemohla nejakým spôsobom si pomôcť a bola donútená zo strany toho vykorisťovateľa takýmto spôsobom konať. Takže tam tie postihy na obeť nejdu. Tam v podstate sa pátra po osobe alebo možno skupine páchateľov, ktorí organizujú takéto obchodovanie s ľuďmi. Ročne sa na celom svete stane obeťami obchodovania s ľuďmi približne 50 miliónov osôb. Spoznajte riziká a tipy, ako im predísť. A nestaňte sa tak jednou z nich.